Majú tu takisto citronovú trávu, toto je vlastne ten vrchný list tej citronovej trávy, rastie to takto. Tá spodná časť, toto je vlastne ešte nedorastené, ako môžete vidieť. Odtiaľ to vlastne začína to, čo my používame v kuchyni. Citronová tráva. Strašne krásne a aromaticky vonia. Je to paráda. A ešte tuto ukážeme tak v rýchlosti vlastne. Toto je strom, toto je vlastne krík, čajový krík. Z týchto listov teda vyrábajú tie čierny čaj, zelený čaj a tak ďalej. A čo sa týka toho špeciálneho bieleho čaju, tak na ten vyslovene trhajú iba tento jeden maličký lístok. Vyslovene tento jeden a ten sa vlastne striha tými nožnicami, takže človek sa ho vlastne nedotýka.